Áno, ale je to jednoznačné. Chalani z skupiny Stielni, ktorí majú nakrútený košík. Takže chlapci musia uvoľniť cavicu. Ale sa na strane zamýl vyskúňa. Mali sme nábre, ja som na hlavu, by som sa dal. Ale ako vidíme, stále nikto nedokázal nabrať. Pokračujeme chlapci. Chlapci, snažte sa, či niekto nenaberie. Jednotostný boj, ale nevieme ide ale nič. Chlapci vyšli, ale poďme chlapci, snažme sa. Nemáte koška? Máš záber vodu! Máš záber vodu! Toto sa vymykal všetko. Dokázali nabrali, takže z tohto rozstrelu chalani z skupiny vychádzajú ako víťazi. Gratulujeme, Technician sa perfektne podarí. Bezpečnosť!